Vyhlásenia platformy Otvorená kultúra vyzerajú tak, ako by vznikali priamo na sekretariáte strany PS. Tlačová konferencia Michala Šimečku a poslankyne Jourovej, keď jasne hovorili o koordinácii krokov proti mne, to len potvrdzuje. Verejnosť systematicky manipulujú totálnou dehonestáciou mňa a kolegu Lukáša Machalu. Vôbec im neprekáža používať pritom klamstvá. A neprekáža to ani ľuďom z médií. Deklarujú, že sa boja o demokraciu, slobodu, odbornosť, transparentnosť, nezávislosť a podobne. Teda o všetko to, čo my plne rešpektujeme vo svojej práci od vstupu do vlády po demokratických parlamentných voľbách. Snažia sa stavať do pozície ochrancov kultúry a záujmov občanov. Pritom je evidentné, že ich jediným cieľom je udržať doslova zabetónovaných svojich ľudí v rôznych fondoch, kde rozdeľujú desiatky miliónov eur. Veľmi dobre to pred pár hodinami popísal úspešný spisovateľ Jozef Banáš. Žiadal o podporu na svoju knihu o Aurelovi Stodolovi. Celkom dvakrát. Nedali mu nič, ale ako sa ukázalo, z 19 podporených projektov bolo 18 rozhodnutí politických. Vážení priaznivci platformy Otvorená kultúra a PS, skúste si namiesto organizovania výziev a urážania zistiť, v koľkých hodnotiacich komisiách vo vraj nezávislom fonde na podporu umenia je nanominovaná a zabetónovaná vaša líderka a poslankyňa Zora Jourová. Najskôr pôsobila v najvyššom orgáne Rade fondu a v súčasnosti hodnotí projekty v 2 komisiách. Naposledy sa dala do jednej z nich nanominovať už ako poslankyňa Národnej rady v marci tohto roku. Žiadny koaličný poslanec v žiadnej hodnotiacej komisii Fondu na podporu umenia nie je. Len jednou vetou sa vyjadrím k Matejovi Drličkovi. Vážený pán Drlička, vyprosujem si, aby ste nás vy a vaši kamaráti označovali ako homofóbov, neschopákov či klérofašistické štruktúry. Zobrali vám hráčku a tak kopete okolo seba. Aby to bolo jasné, tu vôbec nejde o Mateja Drličku, ani o Alexandru Kusu, ani o ich funkcie. Veľmi ľahko sa to dalo pochopiť v okamihu, keď progresívci Šimečka, Jourová, Plaváková a ďalší začali vyslovovať obavy o koalíciu. Pretože vraj Ministerstvo kultúry odvolaním týchto 2 najschopnejších manažérov ohrozuje nielen tieto erbové inštitúcie, ale aj celú kultúru, dokonca až celé Slovensko. A preto treba podľa nich začať a vytrvať s Majdanom, aj keď sú horúčaví. Presne o tomto je aj recyklovaná petícia namierená proti mne. Upozorňujete na kompetentnú kamarátku z Kice, ktorá je v Bibiane. Tá vám prekáža, ale neprekáža vám kusej konflikt záujmov s jej otcom, kde visia 2 milióny eur. Mám niekoľko otázok pre signatárov a organizátorov Šútovca, Fialovú, Hvoreckého, Stankého a ďalších. Verejne sa pýtam, kedy som používala slovník neonacistu alebo fašistky. Akých ľudí z kultúrnej a umeleckej komunity som a kedy presne šikanovala. Vymenujte mi prosím, s ktorými predstaviteľmi vediem otvorenú vojnu. A pán Stanke, pani Fialová, vysvetlite mi, ako ochromujem vitalitu slovenskej kultúry. Ako napríklad ochromujem vašu vitalitu. Ďalšia otázka. Ako som politicky ovládla verejnoprávne fondy podporujúce kultúru, keď ich roky ovládala a z väčšej časti vlastne aj stále ovláda vaša poslankyňa za PS Jourová a jej blízki ľudia? Ďalej, prečo ste, vážení herci, mlčali, keď Matovičová vláda, Pročko a progresívna ministerka vymieniali bez varovania a bez dôvodov stovky verejných funkcionárov? Prečo ste sa neozvali aspoň otvoreným listom alebo výzvou? Prečo ste vtedy neorganizovali masové demonštrácie? Vážené dámy, vážení páni, vážená verejnosť, prosím, nenechajte sebou manipulovať. Odpovedzte si len na niektorú z otázok, ktorú som položila a zistíte, že týmto ľuďom vôbec nejde o Drličku, Kusu alebo o otvorenú kultúru. Ich zámerom je so Šimečkom, Grölingom a s médiami vyvolať nikdy nekončiaci Majdan, opäť šíriť nenávisť, prípadne opäť vyburcovať ďalšieho chorého človeka k nejakému epickému činu. A akákoľvek činnosť Šimkovičovej, Machalu a ďalších spolupracovníkov, aj keď je v súlade so zákonom, je pre nich ako červené súkno.
Cítiť z nich až neskutočnú hystériu, keď upotení na tlačovkách presviečajú ľudí, že oni jediní majú pravdu a oni sú tí spravodliví. Verte mi, nie sú. Záverom už len pripomeniem. My sme boli zvolení v demokratických voľbách a to je demokracia. Či demokracia je to len vtedy, keď sa podvolíme tomu, čo chcete vy?